zavila. Jura to jedi netočí. Na to nevím, či to bude vidět. Počkej, za chvíli, že to je zaujímavé, to som ešte nevidela. Ja sa bojím, že udoča. Ale unaví sa, buď jeden, lebo... Ale veď ona ujde, keď nebude. Víš, a víš, keby. Ale už hen ten je zachrypnutý. Ten tak píšti na šoberu, že takto vysa to štieka, keď veľa čo rieši. Ale ona si myslí, že tam vedeš, tak sa fajn hrá. A toľko. Ježiš, to je hrobné. A však oni toto vydrží, to robí pol hodinu. A keď Jura len tam pri škole. Poď sem. Nehaj, nevolaj ho. No čo je, Jackoš? No ešte je tam, furt. Čau. Dobrý deň, vážení občania, vysielame oznamy. Hygienická farma Podpa Popolnica príde zajtra 22. mája do našej obce predávať. Domáce vyplnené